Mestský podnik služieb je inštitúcia, ktorá viac alebo menej vplýva alebo teda v živote každého občana tohto mesta, ale nielen tohto mesta, hrá väčšiu alebo menšiu úlohu. A práve na pozícii šéfa tohto podniku sa nedávno, teda konkrétne pred 2 mesiacmi, zmenil jeho konateľ a ja som rád, že dnes môžem pred kamerou privítať pána Gučíka. Takže vítajte. Ďakujem. U nás poprvýkrát v televízii. No a hneď teda nám povedzte, prečo ste sa vôbec chceli a teda zapojili do výberového konania a teda prečo ste chceli byť vo funkcii hlavy tohto podniku? Neviem, či sa dá na to jednoducho odpovedať, že prečo. Tak vnímal som situáciu. Myslím tým teraz oznam, alebo teda zverejnenie tej výzvy na, alebo výzvy na pohovor, nazvem to tak. Takže, a vzhľadom na to, že aktuálne, alebo v tom čase, keď tá výzva vyšla, som bol viac menej voľný, tak som sa jednoducho rozhodol, skúsim. Za pokus to vždy stále stojí. Jasne. Takže... Dobre, tak nám hneď povedzte, robili ste niečo, alebo čo ste robili predtým? Mali ste skúsenosť s takýmto niečím? Tak jedna vec, že s podnikaním a vôbec touto činnosťou, akože skúsenosti mám, pohybol som sa v súkromnom sektore 20 rokov, takže... Niečo sa za ten čas na človeka nalepí. Či konkrétne s touto oblasťou, tak úprimne nie, pretože hýbal som sa viac v potravinárskom biznise. Ale zase zmena je život, sa hovorí, takže prečo neskúsiť niečo nové? Myslím si, že princíp, či je to taký alebo onaký sektor, je rovnaký, aj keď zase na druhej strane mestský podnik, aj keď na jednej strane je to klasická SROčka, na druhej strane nie je klasická, pretože zriadovateľom je mesto a z toho vyplývajú určité špecifika z hľadiska organizačného alebo vôbec fungovania SROčky. Keď mám povedať pravdu, otázka verejných obstarávaní a vôbec tejto oblasti, nehovorím, že mi bola úplne cudzia, ale je to do určitej miery novum, takže sú to veci, s ktorými sa musím nejakým spôsobom zžiť, aj keď nie vždy, by som povedal, som s tým v určitých veciach stotožnený, ale jednoducho platia tu určité pravidlá, ktoré treba dodržiavať. A čas v podstate ukáže, či som sa nejakým spôsobom dokázal zžiť s touto situáciou. No, ste už vo funkcii vlastne, dá sa povedať, 2 mesiace. Určite ste si predtým, teda aj pred tým výberovým konaním, zisťovali o tomto podniku niečom. Určite ste s nejakými, možno ideálnymi, nejakými predstavami vstupovali sem už potom po výberovom konaní ako konateľ. Tak čo vás prekvapilo milo a čo vás prekvapilo nemilo, keď ste sem nastúpili? Čo ste si povedali, že tak toto teda nie, toto musím okamžite riešiť a zmeniť? Tak jedna vec po nástupe, aj keď nedá sa povedať, že ma niečo milo alebo nemilo prekvapilo, nerád riešim, alebo lepšie povedané, už som sa naučil, že šiť niečo horúcou ihlou nie je to optimálne, takže tie prvé 2 týždne, by som povedal, to bolo viac menej také samoštúdium, to jest zmluvy, vôbec, by som povedal, systém fungovania podniku. Myslím si, že od roku 2008, kedy tento podnik, ako SROčka, myslím, vznikol, pretože v tom roku sa menil charakter alebo vôbec právna forma tejto inštitúcie.
myslím si, že sa urobilo kus dobrej roboty, že a som presvedčený o tom, že aj ľudia vnímali, že sa tu niečo začalo dejať už v tej dobe. To, aký to nabralo kurz, možno v tých posledných obdobiach, ťažko mi je nejakým spôsobom sa k tomu vyjadrovať. Môžem dneska len skonštatovať, že mi je ľúto, ale zase to hovorím viac menej z rozprávania ľudí, ktorí tu dneska ešte fungujú. Myslím si, že tu zostalo také zdravé jadro, čiže nebolo potrebné robiť nejaké radikálne rezy a začať to tu nejakým spôsobom selektovať a redukovať stavy a niečo podobné. Myslím si, že skoro by som povedal, že na určitých pozíciách je tu nedostatok ľudí, kvalifikovaných ľudí. To, či sa nám to podarí dostať do nejakej roviny, nedokážem v tomto okamihu ešte povedať s určitosťou. To, že nám chýbajú ľudia, a možno narazím konkrétne teraz vodiči s oprávnením C, to je nákladné autá, to je holá realita. To, že niektorí ľudia, a dobrí ľudia, údajne dobrí ľudia, hovorím, ja to môžem len z rozprávania ľudí, ktorí tu zostali, hovoriť z takých alebo onakých dôvodov, nejdem konkretizovať, odišli. Uvidíme, hovorím, čas ukáže, ako sa jedna vec ja a druhá vec aj celý podnik vysporiada s danou situáciou. Takže, Takže v podstate ste kontinuálne napojili na svojho predchodcu, čiže mohli by sme to zhrnúť, že veľké zmeny alebo dokonca čistky ste tu nerobili a fungovanie toho podniku a smerovanie je stále rovnaké ako predtým. Ano? Čistky ani veľké, ani malé, pretože hovorím, že ľudia, ktorí tu v tomto okamihu, čest výnimkám, vždy sa nájde niekto, kto nejakým spôsobom aj negatívne vytrča z toho radu. Ťažko v tomto okamihu povedať, že prečo tí ľudia poodchádzali. Nejdem ja do ničoho rýpať, že bol tam taký alebo onaký objektívny alebo neobjektívny dôvod. Hovorím, sú tu aj niektorí ľudia, ktorí si myslím, že možno nebudú mať dlhú životnosť, ale zase v tomto okamihu by som povedal, že ich ešte musíme začas pretrpieť, pretože nemáme náhradu v okamihu, ako budeme mať za nich náhradu. Tak je to problém, ktorý bude treba riešiť. Ale je to vec odborná z ich strany? Či ani nie je odborná, že odborníci by boli? Nedával by som to do roviny odbornosti, skôr pracovnej morálky a určitých takých neduhov. Nechcem to bližšie konkretizovať, je to zbytočné. Jasne. Hovorím, to sú veci, s ktorými sa musím vysporiadať ja, ale nie je nič jednoduchšie, ako niekoho poslať preč, ale v tom okamihu by možno znamenalo, že musím vstať od stola, čož teda nemám problém, ale nie som tu na to, aby som teraz sa dal do Monteroga a išiel niečo robiť. Ako krízová situácia si možno vyžiada aj tento stav, ale zatiaľ skôr mám tendenciu to riešiť trošku iným spôsobom. Dobre, je niečo, čo ste si predsavzali, alebo možno len v týchto dňoch, teda myslím týchto 60 dní, ktoré ste v tejto funkcii, že chcete tu, no neviem ako to nazvať, založiť, alebo spustiť, alebo teda niečo nové, možno nejaké iné odvetvie tých činností, ktoré ste doteraz, alebo teda ktorý doteraz tento podnik
prevádzkoval alebo vykonával nejaké tie služby a vy prichádzate s niečím novým? Nerad by som hovoril o niečom novom. Ja si myslím, že v prvom rade je treba hľadať eventuálne možné rezervy v činnostiach, ktoré sa doteraz vykonávali a vykonávajú. Možno z hľadiska zvýšenia efektivity tých činností a tým pádom vidím v tom priestor na to, aby to smerovanie mestského podniku bolo trošičku lepšie. To je čo, môžete to konkretizovať? To smerovanie lepšie? Smerovanie lepšie. Myslím tým hlavne tú ekonomickú stránku podniku. Ja nehovorím, že situácia je tu nejakým spôsobom zúfalá, ale ešte vždy si myslím, že sú určité rezervy, ktoré v prvom rade treba nájsť a možno niečo vyskúšať. Nie vždy sa všetko podarí, aj v prípade, že by sme niečo upravovali alebo menili v tých činnostiach alebo v systéme ich fungovania tých činností. Ale 2 týždne naspäť sme mali v podstate valné zhromaždenie, kde sme si aj s pánom primátorom ako jediným predstaviteľom, myslím tým z pohľadu zriadovateľa, prešli určité veci a mali možnosť možno bilancovať ten predošlý rok. Máme tu určité činnosti, ktoré sú vyslovene stratové. Je zbytočné hovoriť o konkrétnych číslach, nevidím v tom podstatu veci. Ak chceme, môžeme sa baviť aj o konkrétnych veciach. Myslím, že v tejto chvíli to nemusíme. Čiže je v podstate na mne, či dokážem určité veci presadiť práve aj vo vzťahu k zriadovateľovi, pretože a tu je možno ten rozdiel, ktorý som spomínal na začiatku. Sú tu určité činnosti, ktoré sa robia v záujme mesta. Vnímam to v prvom rade, treba vnímať, že mestský podnik ako organizácia bola založená za účelom, alebo jej činnosť je v hlavnej miere služba pre mesto. Hej. To, či mestský podnik popri tom robí ešte ďalšie činnosti aj mimo mesto, je už len, alebo malo by byť len ku prospechu spoločnosti ako takej. Preto si myslím, že sú tu činnosti, ktoré by som ako súkromná osoba buď úplne zlikvidoval, alebo možno nastavil úplne iné podmienky. Hovoríme, že nejdeme do konkrétnosti, necháme si ich zatiaľ pre seba. Sú určité činnosti, ktoré, tak ako som spomínal, je treba jednoducho skvalitniť. Máme tu dosť veľa sťažností, už keď by som išiel do nejakých konkrétností na činnosť ľudí na cintoríne, áno, vnímam to ako opodstatnené námietky alebo výhrady zo strany obyvateľov. Môžem ich v tomto okamihu len ubezpečiť, že robíme na tom, aby sa to nejakým spôsobom dalo na pravú mieru. Ale zase sme sa dostali k tým ľuďom, áno? Je to o tých... Je to v podstate, áno. Základný problém sú, keď už sme načrtli alebo otvorili tému cintorín, áno, týka sa to bytostne aj ľudí, ktorí sú na cintoríne, alebo ktorí vôbec robia tú činnosť. Viem, že je to nevďačná robota, ako buďme realisti, či je zima, či je leto, či prší. Bohužiaľ, ľudia zomierajú, nepýtajú sa na to, že či je dobré počasie.
Dobre, už keď sme teda vo vzťahu k ľuďom, ale teraz nemyslím k vašim zamestnancom, ale voči verejnosti, dá sa povedať, že ste tu pre nich. Akú filozofiu ste zvolili, alebo teda ešte zvolíte, no ste len teda na začiatku. Nejakú tú zimnú údržbu ste teda ešte vy ako vo funkcii nezažili, ale nejaký ten zber do veľkokapacitných kontajnerov, alebo mne ste už zažili a asi pár telefonátov to už, tu už zaznelo na vašu adresu od občanov, takže ako sa staviate a budete stavať k občanom a k ich požiadavkám a veľakrát špecifickým požiadavkám? Tak zimnú údržbu som nezažil, jarnú očistú to nazvem, som zažil, pretože som v podstate prišiel do obdobia, keď sa začalo čistiť mesto, myslím, tým teraz čistiť v prvej fáze od posypového materiálu, ktorý tam bol nasypaný v zime, pretože vieme, aká bola a táto zima si myslím, že nás nejakým spôsobom precvičila všetkých, nemyslím teraz len mestský podnik, ale aj ľudí doma. Druhá vec, bolo to nešťastné, ja ho poviem v úvodzovkách, nešťastné jarné upratovanie. Je ťažko mi je o tom hovoriť, že keď hovorím, že nešťastné myslím len v tom zmysle, že ľudia si do určitej miery mýli a jarné upratovanie s nejakým, neviem, či hromadnou evakuáciou, to nazvem, povál a nejakých kôlní a podobných. Viete, celý rok v podstate beží zberný dvor. To, čo tí ľudia sem dovezú, je bezodplatné, s výnimkou stavebného materiálu, alebo teda nejakých takýchto pozostatkov búracích a pneumatík. To, že my im tie pneumatiky sem nezoberieme, ale bohužiaľ v okamihu, ako sa rozostavili kontajnery po meste, tak sa tých pneumatík objavilo kvantum. Druhá vec, v rámci zberného dvora nie je problém sem doviesť staré elektrospotrebiče, myslím tým chladničky, práčky, to je jedno čo, od elektroniky, od televízorov a žehličiek, vysavačov, jednoducho je to elektroodpad. To, že sa pri tých kontajneroch a aj v kontajneroch začali objavovať chladničky, a koľko razy to boli chladničky, skôr by som ich definoval, a nie že z domácnosti, ale to bola veľká, a nie jedna veľká chladnička, neviem, či 300 litrová, či koľko vitrína, ktorá pochádzala zjavne z nejakého podniku, aspoň prevádzok, na prvý pohľad to tak vyzeralo. Pritom, áno, možno to je pre niekoho jednoduchšie, že to hodí k tomu kontajneru. To, že som si pripadal, ako keby žarnovica alebo pol žarnovice menilo nábytok, to bolo také dosť zaujímavé, pretože počnúc rôznymi skriňami, obývačkovými stenami a končiac sedačkami od plátených pomaly až po kožené, ktoré boli popri kontajneroch, to bolo také zaujímavé, ale v konečnom dôsledku dobre, je to v podstate jarné upratovanie, keď teda hovorím, ja by som jarné upratovanie trošku možno v mojom ponímaní chápal iným spôsobom. To, že to koľko razy hraničilo už aj s čistením stavebných pozemkov, pretože a v konečnom dôsledku sme sa boli pozrieť na niektoré tie zberné miesta, alebo teda tie stanoviská, kde boli kontajnery, kde bolo od europaliet cez rôzne dosky, foršne a až po stromy. Proste myslím, že ešte, nechcem povedať, že Žarnovica je dedina, ale je tu veľká časť rodinných domov, ktoré si myslím, že kúria tuhým palivom a
to, že takýto materiál končí pri kontajneroch. To bolo také dosť zaujímavé. V konečnom dôsledku od marca je otvorená bioskladka, kde môžu obyvateľia voziť bioodpad, myslím tým konáre a rôznu takúto haluzinu z obstrihaných, alebo teda z nejakých preriezok a strihania stromov a vôbec čistenia záhrad. To, že nám tam dneska končia rôzne veci, keď si ľudia milia od bioskládku s klasickou skládkou, hej, na tuhý odpad, ako tuhý, na komunálny odpad a objemový odpad. To, že prídem na skládku a nájdem tam v úvodzovkách ešte použiteľnú nejakú válandu alebo niečo takéto kočínka, bolo, ktorá s odstupom času zmizla odtiaľ, takže možno sa niekomu trafila. Ale to už ako nie je môj problém. Môj problém je to, že naozaj na tej skládke končia veci, ktoré tam nemajú čo robiť. Ale bohužiaľ, viete, na jednej strane nie je nič jednoduchšie, ako sa oháňať tým, že veď platíme dane a platíme toto, ale trošku kultúry možno, keby bolo viac medzi ľuďmi, aspoň v tomto smere, pretože v konečnom dôsledku zasviňujeme si to, poviem to už tak, ako to je, ale zasviňujeme si to svoje prostredie. To, že sa spravili nejaké preriezky náletových drevín a v okamihu, ako sa to odokrylo, tak sa tam objavilo x kusov petfliaž a rôznych igelitov a neviem čoho, pretože nie je nič jednoduchšie, ako vyhodiť to buď z auta, alebo to hodiť, aj keď idem na pešo. Viete, zaujímavé je jedno, že tú plnú fľašu dokážem vliecť do tej hory v batohu, ale naspäť už nedokážem zobrať, radšej uhodím niekde do kanála alebo do kroviny. Takže toto je niečo, čo ma trošku, nie že znechucuje z pohľadu tej roboty, ktorú robím, ale z pohľadu, že človek spoznáva, ako sa tí ľudia správajú. A nehovoriac o tom, že na jednotlivé, no nazvime to komodity, je počas roka takýchto zberov vypísaných x samostatných, hej, teda, že ten separovaný zber beží celoročne, čiže na sídlisku sú zvony, teraz zvony, hovoríme tomu zvony, aj sú to v podstate nádoby na separovaný odpad. To, že za tou nádobou nájdete tiež kadečo, myslím, odpad iného charakteru, od železa cez neviem čo, keď zdvihnú ten zvon, teda keď už nazývam zvonom, a popadá kadečo spoza nich, tak ale sme nútení to jednoducho zobrať, nútení. Na to sme tu v konečnom dôsledku, aby sme robili poriadok, aj keď hovorím, je to o ľuďoch vždy. V tých, alebo v častiach rodinných domov, tak tam sa robí pravidelne raz do mesiaca takisto zber separovaného odpadu, kde si občania to dávajú do igelitových vriec a berie sa im to. Takže ja si myslím, že to jarné upratovanie a v konečnom dôsledku aj jesenné, ktoré bude zase na jeseň, alebo jeho cieľom je možno zber odpadu, ktorý nie je umiestniteľný, či už do vriec, alebo tých zberných nádob, alebo teda do klasických kontajnerov, aj keď teda koľko razy sú to také veci, ktoré by do toho kontajnera, myslím teraz kontajnerov klasických, čo sú popri činžiakoch, tie 1100 litrové nádoby. To už je jedno, či plastové, či kovové, ale hovorím, to, čo som mal možnosť zažiť hneď v úvode, bolo to taká zaujímavá skúsenosť, ale myslím si, že
Myslím si, že zatiaľ to nemáme vyhodnotené, neviem v tomto okamihu povedať čísla, pretože sme skončili minulý týždeň tak narýchlo, by som povedal, pred Veľkou nocou. Čiže neviem v tomto okamihu povedať, aké objemy sa vyvozili na skládku, ale v konečnom dôsledku sú to a nie malé peniaze, ktoré tu bude mesto stáť. Takže no, ale toto je ja, čo teda my v televízii sa o toto rok čo rok zaujímame, tak je to problém, teda nie tohto roku, ale je to vec trvalá, dá sa povedať. Takže ja môžem teda konštatovať, že nič sa v tomto smere nezmenilo, nepoučili sa tí občania. Môžeme teda len dúfať, že sa raz poučia, že sa raz zmenia v tomto zmysle. No a mne teda na záver už len zostáva vám popriať v novej funkcii. Nech sa vám darí a ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.